mamičky, milé drahé, ja vás zdravím, mám okuliare, lebo krásne nám tu svieti slnko, takže nechcem sa na vás mračiť. A chcela som sa zase dnes na to trošku pozrieť a zamyslieť, koľko my investujeme energie, financií a síl do našich detí. Stovky, niekedy až 1000 eur, by som povedala, na všelijaké pomôcky, Montessori, krúžky, na topanočky, drahé oblečenie a trávenie voľného času v kutíkoch a iných zariadeniach. Možno, že aj niektorí na opatrovateľky a súkromné špeciálne škôlky. Aj keď ja si myslím, že toto je úplne zbytočné. Teda je ako doplnok fajn, keď človek na to má, ale nie je to ten základ, ktorý nám spraví zdravého človeka z dieťaťa, že nezaručuje to, že bude dobrý a zdravý. No a ja si myslím, že najdôležitejšie, čo potrebuje to malé dieťa, je, aby jeho okolie, najbližší ľudia, s ktorými žije, vyrastá mama, otec, prípadne nejakí súrodenci, boli zdraví, mali pevné vzťahy. A toto sa nám práve v dnešnej dobe troška vymýka z rúk, spod kontroly. Takže na toto by sa bolo dobre zamerať, si myslím, na tie vzťahy a určite ste to mnohé zažili, tak ako aj ja, že keď sa mi narodila moja prvá malá, tak strašne veľa vecí mi napadlo z môjho detstva, sa mi popripomínalo, také, čo som už aj zabudla. A myslím si, že to nie je náhoda a že s tými deťmi sa nám práve otvárajú také témy, ktoré sme možno tak potlačili alebo zabudli proste v tom víre života, lebo zrazu tá žena je doma a veľmi všetko je také nové a také emocionálne a musí veľmi aj zabudnúť často na to, čo robila predtým, lebo aj napríklad ja sama som mala taký strašne aktívny život, stále sme niekam chodili, venovala som sa kopec záujmom na všetky smery. Po práci som nesedela nikdy doma, ale som sa venovala ešte svojim klientkám a mala som hobby, aj službu v cirkvi, takže no, bolo toho neurekom a zrazu proste tá žena je doma, niekedy taká zatvorená, izolovaná a má veľa času a je tak emocionálne napojená na to dieťa, keďže tam vlastne iná časť mozgu začína pracovať, tá amygdala. Takže sa to všetko tak zase pootvára a myslím si, že to nie je určite náhoda, ale že to je tak dobre vymyslené v tej prírode, práve aby sme si to my riešili, tie naše vzťahy s rodičmi, možno so súrodencami a z detstva. A naozaj, že do obrovskej miery nás ovplyvňuje to, s kým žijeme a ako s ním žijeme, aké máme teda pevné väzby, puta a že sa cítime s tými ľuďmi dobre alebo nie. Takže som len chcela tak pozbudiť, aby sme si radšej na tomto dávali záležať, aby naše deti by sa cítili dobre, uvoľnenie a myslím si, že toto prispeje k tej spokojnosti celej rodiny. Takže keď je mamička spokojná, aj dieťa bude spokojné a radšej si zaplate masáž alebo kozmetičku alebo wellness alebo ja neviem, nejaký pobyt, aby ste mali nové zážitky. Ja milujem chodiť s mojou rodinou na výlety, lebo tak zmena nám robí veľmi dobre. Sa pozrieme zrazu na seba navzájom, na naše vzťahy. Z inej perspektívy nám to dodá nový výchor do plachiet. Takže vás pozbudzujem, aby ste aj vy nelenili a investovali radšej tie peňažky do budovania vzťahov ako do všelijakých drahých pomôcok a krúžkov. Takže toľko odo mňa dnes. Čau.